Symbolicky palíme figúry dvoch bojovníkov obrátených proti sebe. Jeden bojuje zbraňou, teda hrubou silou, druhý prostredníctvom hudobného nástroja zastupujúceho tvorivosť. Súčasne to môže evokovať obraz našej rozdelenej spoločnosti, kde sa mnohé novoty presadzujú z pozície sily, väčšiny optikou jednoduchých riešení. Tento v dejinách známy a opakujúci sa princíp dnes symbolicky odozdávame ohňu, ktorým obrazne zapaľujeme aj naše vlastné vnútorné odhodlanie, iskru viery, že sa nám toto šedé obdobie podarí prekonať a opäť sa vráti možnosť dialógu a zo zabudnutia povstanú nové silné myšlienky a odvážne formy. Veríme, že oheň, ktorý sme zapálili dnes, nás udrží lásku k tvorbe ako hlavnému životnému princípu, ktorý nás všetkých bude zjednocovať. Tešíme sa, že ste tu a dúfam, že si odnesiete príjemný zážitok a budete to posúvať ďalej medzi svojich blízkych a okolie. Ďakujem.